Sme na Lapuš. Áno. Na fejkovej Lapuš. Fejkovej Seaside Lapuš. Len tu chýba ten taký veľký kameň v strede. Ale tam sú aj surfery. A my momentálne sedíme na pláži medzi našimi smenami. Sme to odbajkovali, že jak vyzerám halo, si mi nepovedal, že toto mám tu na boku hlavy. Sme celkom done. Akože úprimne tu na... Není to úplne všetko hihihaha. Ja som si balila kufre už 4-krát. Ja mentálne ešte som sa ani nevybavila. Akože verím tomu, že to bude lepšie. Stále mám ešte nejaké hopes. Myslím si, že je to aj tým, že nesvieti slnko. Možno to bude proste vonku, že akože mne sa to počasie aj ľúbi. Ale proste ne non-stop. Keď máš 2 dní z týždňa slnko, ale 5 dní proste je takto, tak sa ti úplne nechce do života. A tak, rekonektujeme sa z nature, máme kolu zero. Nemám necht. Akože aj svoj, aj akrylový nemám. Vyzerám jak E.T. volá domu. A tak, bolí ma to, ale aj duša ma bolí, takže... Ahojte, Vospolok, depresia odišla. Depresia left the chat, ako náhle sme sa ocitli v Cannon Beach, pláž, kde natáčali Twilight. Skoro... Yeah, sure. Milujem. Ideme tu fotiť nejaké cyklistky. Take care. Máme celý deň na takeovanie pictures. Aj pre ostatných. Áno. Ráno sme veľmi akože rýchlo leavli, či jak sa to hovorí. Mali sme na raňajky dcera, ale s mliekom. Ostali v autobuse. Jaj, no. Tá cesta autobusom. Iba $1 za rollercoaster experience. Máme úplne, že dobré topánky na toto, podľa mňa. No, moje vlasy absolútne nevlasujú, ale sme tady. A toto mala byť akože Lapuš, nie? Akože to bola tá Lapuš pláž, ale ono reálne existuje pláž, ktorá sa volá Lapuš, ale vyzerá úplne inak. Ale natáčali to tu. Edward! Utekaj za Edwardom! Neviem, čo mám za Hagridie hlasy. Ty, Hagridie? Ty máš teraz. Natoč ma, prosím ťa. Ako vyzerám? Neviem, či nejsme v Harryho Potterovi namiesto Twilightu. My sme aj v Shrekovi, aj v Harry Potterovi, aj v Twilighte zároveň, lebo je tu jedna kaviareň. Co deláš? Je tu jedna kaviareň, ktorá vyzerá jak zo Shreka, ale je mi neskutočná zima. Mohli by sme ísť niekam na kávu a na pojedeme. No už sme sa vrátili z Cannon Beach a ešte sme tu v tomto meste. A iba sme vlastne nakupovali, alebo teda ani sme nenakupovali, reálne sme iba pozerali nejaké oblečenia, predodu nejaké krúneky a boli sme pozrieť nejaké suveníry, ale nič sme nenašli. A boli sme v jednom obchode a začali sme sa proste rozprávať s tým predavačom a on nám dal svoju kartu s tým, že my sme mu hovorili, že že vlastne sme mu hovorili, že chceme auto. A on bol taký, že no, že actually, že ja proste akože predávam auta, alebo že neviem, že či je to, že on to nejako... On že opravuje a detailing. Niečo s autami proste robí. Hej, tak dúfam, že možno ešte budeme mať reálne auto. No a každopádne teraz sme si proste sadli po dlhom dni iba sa prechádzania po obchodoch, po pláži. A ideme si tak zaslúženú pizzošku. Dúfam, že bude, lebo je mi to... Je mi to jedno, alebo skolabujem. Ale boli sme v jednom obchode a Dada si tam hľadala krúnek a hovorili sme, že doma v Bratislave nosíme M-ko, sme týždeň v Amerike a už hľadáme 2XL. Smutné. To je realita. Ale je to realita. Reálne ja mám pocit, že ja som pribrala za tento týždeň 10 kg a ja si nerobím srandu, akože minimálne 5 som fakt, že pribrala za ten týždeň. To som není už ani vtipné. Ale ten gard, že aspoň bicyklujeme proste, lebo
keby, že ani nebicyklujeme a nechodíme, že proste sedíme na riti, tak čo, už by som pribola 25? No ale počkaj, ale my ak si zoženieme auto. No tak to pribereme 25. Nekupujeme auto. Peši chodíme do National Park za všetkých vecí. Náš road trip na konci tohto výletu bude, že túra. Túra po Amerike. Myslím si, že po tomto, keď toto zožereme, tak ani to 2XL nefitneme. Máme tu kolu, diet, lebo to už by mi čo bolo, keby si tam normálne. No, a tak ja som nevedela. Ježišimária. Áno. Dobre, idem zožrať túto pizzu a mať o 300 kg viacej. Čaute. Srdiečko tu má. Toto není reálne. Toto je... Normálne, prišli sme zo Sunny Seaside, nie. Zo Sunny Cannon Beach a vonku je proste... Tam bolo, že 25 stupňov, tu je, že zabračené asi, že 14 alebo 12 alebo koľko. Kámo, zima, tu sneží, prší, neviem, čo sa tu deje. Ale jak je to možné? Že ty akože obídeš horu a zrazu tam je úplne iné počasie. A my sme, že 10 minút odtiaľ. Aby sme sa chceli ísť opalovať. So much for the idea. Do postele do bikiny. No a asi to tak aj bude. Dobrý večer. Zase som nevlogovala už potom celý deň, lebo sme vlastne prišli domov, aj sme chillovali. Chillujeme až doteraz, ale akože varili sme si, robili sme si meal prep na celý týždeň, lebo ako toto funguje, je, že my pracujeme vlastne 6 dní v týždni a väčšinou máme teda iba jeden deň off, takže je to dosť náročné si aj variť, pretože väčšinou pracujeme takže od rána až do večera. Takže aj keď proste prídeme napríklad skôr z roboty alebo nezačíname priamo o 8 ráno, tak nechce sa nám proste variť, tak si s Dadou robíme spoločný meal prep vždycky cez nejaký náš off day. A tým, že sme mali dneska spoločný off day, tak sme si proste robili meal prep spolu. Objednali sme si Walmart delivery. Písali mi, že budú meškať. No a akože meškajú už tak 2-3 hodiny. A už je 10 hodín večer, takže si nie som istá, že či vôbec prídu, alebo teda, že čo, ale ja už iba tak sedím a chillujem, pozerám telku a tematicky som si pustila Twilight. Som zvedavá, čo prinesie tento ďalší týždeň, pretože zajtra je už 1. júla a to znamená, že sa blíži 4th of July, čo je v Amerike ich najväčší sviatok a tým, že robíme v meste plnom turistov, tak to bude aj úžasný zážitok. Ježiš, moja obľúbená časť, počkajte. No a tak teda som zvedavá, že aké to bude počas tohto nadchádzajúceho týždňa a víkendu. Len sa mentálne pripravujem na to, že po tomto týždni budem potrebovať tak týždeň voľna a nie jeden deň. Dobré ráno, I look absolutely crazy a toto je môj outfit do roboty. Mám tričko, ktoré už je dávno zajebané od horčice a vyzerám ako nejaká crazy lady s týmito vlasmi. Dal som si takto okuliare, ale ja som si iba zopla, ale iba som vám chcela ukázať, že vyzerám ako absolútna crazy lady, ktorá robila v nejakej diner celých 30 rokov a je tam jediná full time, neviem, tak sa cítim. Že proste mám 30-ročnú experience v robení v reštauráciách a chodím každú pol hodinu chodím na 3 cigy. Well, let's be real for a second, guys. Prišiel ten deň, kedy, áno, neverím, že to poviem, ale idem vymeniť kabelku za ruksak. Vymeniť kabelku za ruksak, takže sa zo mňa oficiálne stáva chlapina a v tomto meste už nielen, že nemám žiadne hot girl walks, ale namiesto toho chodím na bicykli, ale odteraz budem chodiť na bicykli už aj s ruksakom. Áno, takže všetká girly energia
odíde z môjho tela a bude zo mňa chlapina, ale nevadí. V mojej mysli to znamená, že je to exciting, pretože idem na nákupy, hej. Nechcem to hovoriť tak negativisticky, ale toto je také typické americké mesto, hej, v ktorom v podstate nič nie je. Proste dokým vy nie ste v nejakom fakt, že veľkom meste, hlavnom meste alebo tak vo zvyšku Ameriky sú iba takéto malé mesta, kde sa vlastne nič nedeje, nič tam nie je a do najbližšieho veľkého mesta musíte šoférovať autom minimálne 2 hodiny. Aspoň tak je to teda u nás. Tak to bolo aj posledné 2 roky, čo som bola v Koloráde. By the way, som chorá, ak nepočujete, pretože myslela som si, že na západnom pobreží cez leto na pláži bude leto, ale pred 2 dňami tu bolo 10 stupňov a pršalo a prechladla som. Ale teda každopádne tým, aké tu je malé mesto, tak mám jedno šťastie. Je tu Zoomies, čo je taký skaterský obchod a tam by mohli mať celkom cool ruksaky. Že akože keď už si idem kupovať ruksak, tak nech je celkom aj použiteľný, nech nejako vyzerá. Tak sa tam pôjdem pozrieť a uvidíme. Normálne som bola ale prekvapená, že tu máme také outlety. Akože je ich tu iba zo pár, je ich tu možno nejakých 10 obchodov, ale normálne tu máme outlet. Takže teším sa, že idem aspoň trošku nakupovať. Ale teda už je 12:50 a ja začínam robiť o 14:00, takže mala by som si pohnúť, aby som stihla všetko. Takže poďte so mnou na nákupy. No, tu na mňa krakajú vrany. Tu je môj krásny bicykel, môj dopravný prostriedok, ktorým sa všade dopravujem. No bola som akurát pozrieť tu v Zoomies za mnou a nemali tam úplne akože taký v mojom štýle, tak sa idem pozrieť niekde inde a oh môj bože, myslím si, že toto potrebujem, že presne tento princeznovský potrebujem. No, nepodarilo sa mi úplne nájsť backpack, ale podarilo sa mi nájsť medicine na moju chorobu, ale ty kokos, oni tu majú vo všetkom. Normálne v obyčajnom, že cough sirupe, tu majú, že Tylenol alebo paracetamol proste vo vnútri. Za mňa celkom crazy. Kúpila som si tabletky na kašel a upchatý nos. Oni proste reč, že nemali nič iné. Oni mali, že tabletky. Nevadí, no dobre, nemám dneska šťastie na backpack, ale snáď budem mať šťastie na budúce. Musím ísť už do roboty a čak. Už sme skončili robotu a sme úplne done. We're done. Completely done. Done. Ale aspoň pekný sunsetík. Neviem, či ma aj počuť, ale oh, face track only on antenna. Ideme si po naše auto. Dneska je ten deň, dúfam, že dneska už budeme mať nejaký spôsob, ako môžeme vypadnúť zo Seaside. Da. What is da? Or what is yes? Áno. Dobre. Ruksak. Работу. You said it in such a Russian accent. I know, because I said it like in Russian. In Russian? I said it in Russian. I can switch so fast. Just speak Russian or English, please. Or English? I can Runglish. Runglish. I know Runglish. Kúpili sme auto! Máme auto. Fucking BMWčko. A má sunroof. I feel so powerful right now, like driving a big car. Okay, mami. Po mňa dneska prišla slečna do roboty a ideme na výlet, chceme byť viacej pretty, takže si ideme kúpiť trošku kozmetiku. Dobre. That's the only word that you know. Not the only one, girl. What are we buying today? I'm hopefully buying some perfume. And Emily. I need to get a concealer. Alright, the damage is done. Just by the way, we bought a car, you know?
prečo rozprávam po anglicky? Ideme sa trošku odfotiť, ideme mať photoshoot s autom. Bo ešte sme dneska aj úplne náhodou oblečené veľmi podobne. Sure, it's okay. I think that's fine. Teraz môžeme ísť do Walmartu. Ešte vám urobím rýchly haul toho, čo som kúpila. Zistila som, že v Oregone nie sú taxis, takže je tu najjednoduchšie a najlepšie proste kupovať veci. Môj obľúbený NARS concealer som si kúpila a mali iba túto mini verziu, lebo všetky shades sú vypredané. A potom môj obľúbený Sol de Janeiro. A dostala som zadarmo. We got a eye highlighter stick. Plus som ešte kúpila pre mňa a pre Dadu tieto sheet masks. And that's it. Saša si kúpila parfém. What perfume did you get? Boli sme v Panda Expresse. To je môj prvýkrát, čo skúšam Panda Express v Amerike. Tí, ktorí to nepoznáte, tak je to proste iba nejaký chain Chinese foodu. Ja som si zobrala takéto orange chicken a chow mein, akože podľa mňa to bude chutiť úplne rovnako ako hociaký iný Chinese fast food. Ale čo ideme čeknúť je táto fortune cookie. We just vacuumed the car. Your keen sense of humor will make you many friends. Well, I don't know, you tell me. By the way. Máme bicykel, máme môj bicykel tu na vzadu. Prevážame z mesta môj bicykel, lebo včera, keď sme si išli po auto, tak sme si nechali v meste bicykle. Takže musíme dneska, teda teraz previesť môj bicykel domov a potom zobrať Dadu z roboty a previesť jej bicykel domov. Takže ideme rýchlo papať a ideme po Dadu. Čaute. Mám možno takých 5 minút predtým, ako musím ísť už do roboty, tak som rozmýšľala, že ako inak využiť ten čas, ako nejakým spôsobom urobiť intro tomuto celému vlogu, lebo zatiaľ, čo som točila, boli iba také random klipy toho, čo robíme a tak ďalej. A vlastne som vôbec neuviedla tento vlog. Anyway, ako vidíte, som v Amerike už 3 týždne. A išli sme sem s kamoškou pracovať na leto. Rovnako ako som bola minulé leto, rovnako ako som bola leto predtým. Tentoraz som sa rozhodla, že idem skúsiť iný štát ako Colorado. A som v Oregone. Konkrétne v takom prímorskom meste, ktoré sa doslova volá Seaside. Úprimne, myslela som si, že to bude lepšie. Zatiaľ, ako tu robíme 3 týždne, tak sme iba neskutočne prepracované a veľmi veľa sme toho zatiaľ nestihli vidieť z okolia. Zatiaľ sme s Dadou vlastne mali spolu iba jeden day off, takže to bolo celkom náročné. A tak, ale akože mega sa teším, lebo teraz sme si kúpili auto. Reálne kúpili sme si auto pred 2 dňami, kúpili sme si BMW X5, ktorú som chcela, odkedy som bola malé dieťa a pýtala som s tým tatinovi uši. No a teraz proste máme toto auto. Budem rada, ak sa dostaneme na nejaké cool miesta, ktoré vám budem môcť ukázať, ale chcela som vám akože ukázať aj takú tú nejakú väčšiu realitu toho, že ako to tu vyzerá, lebo veľa ľudí si myslí, že že idem do Ameriky, že to je proste iba LA, palmy, pláže a neviem čo, ale v 90% to tak nevyzerá a sú to proste iba highlighty na storkách. Takže ja vám veľmi rada ukážem, ako to tu skutočne vyzerá, ako sa my skutočne aj cítime po väčšinu dní. A tak, takže budem rada, ak budete pozerať moje videá aj naďalej. A teda ja už musím ísť do roboty a ozvem sa vám neskôr. Čaute. Dneska mám half a day off, takže začínam už o 2:00. Máme asi 10 hodín ráno. Ja som si už stihla urobiť také veci ako umyť vlasy a trošku sa dať dokopy. Teraz si robím raňajky a chcela som vám povedať, čo sa nám včera stalo. Že po tom klipe z auta som išla ešte do roboty na pár hodín a večer sme šoferovali domov.
Nemala som dobrú náladu už vtedy, akože úprimne som bola strašne unavená a chcela som ísť akože skôr domov, ale môj manažer poslal domov nakoniec inú kolegyňu, tak som mala trošku z toho breakdown. Ale akože turns out, že som bola jediná, ktorá som mala breakdown, ale aj naše auto malo breakdown. Alebo teda sa breakdownlo. A dneska ráno mi písali babi, že šli s tým autom do roboty, že sa to vlastne začalo diať znova. Vlastne akože neviem, čo sa úplne deje s tým autom, ale myslím si, že je to problém s prevodovkou. Čo sa tam deje, že keď stlačíte brzdu, tak vlastne tá brzda je stuck v jednom bode a nešiel mi ten automat ani reversnúť, ani v drive proste nešiel, že to auto sa nehýbalo, lebo tá brzda bola proste stuck. A vyhodilo mi tam svetlo, niečo s tým, že transmission failure, alebo také niečo, že akože je to v nejakom safe mode. No a vlastne akože však ja nie som absolútne certified mechanic girl, hej, ja vlastne o autách neviem nič, takže vôbec netuším, čo sa tomu autu deje. A vyzerá to tak, že budeme s tým musieť ísť do servisu a ak je problém v tej prevodovke, tak nová prevodovka na BMWčku stojí podľa mňa tak polovicu toho, ak nie viacej, ako čo sme dali za to auto. Takže tak, zmenili mi day-offy z pondelkov na štvrtky, aby som ich mala spoločne s Dadou, čiže super, ale dneska je štvrtok a nemám day-off. Káva mi pípe. Takže to znamená, že na budúci štvrtok mám day off, takže teraz vlastne robím asi 10 dní v kuse a už teraz som unavená. Ale poprosila som môjho šéfa, nech mi dá ešte jeden day off, lebo ja asi nevydržím pracovať 70 hodín týždenne, takže nakoniec budem pracovať 60 hodín za týždeň a budem mať 2 day offy, čo ma mega teší, ale zároveň, ak nám teda nefunguje auto, tak aj tak vlastne počas môjho day offu môžem byť asi maximálne tak tu. Ale hovorím si, že nemôžem robiť unáhlené závery a uvidíme, aké to bude. Snažím sa ostať pozitívna, aj keď teda akože niekedy mám pocit, že všetci testujú moje limity. Všetci a všetko. Takže dúfam, že všetko bude nakoniec v poriadku. Dala mi káva, tak vám chcem ukázať, že akým spôsobom si tu robím kávu v Amerike, lebo nemáme tu espresso machine, máme tu iba takúto veľkú, takúto typickú americkú kávu, hej. Ja si ju proste celú nalejem sem, do tohto veľkého pohára a topnem to ľadom. Takto, trošku to tu poutieram, lebo som urobila trošku bordelik. A potom si do svojej kávy dávam už len dve veci. Toto bezlaktózové mlieko a tento bezlaktózový creamer. Toto som potrebovala. Moja joy každé ráno. Toto je moja ranná pohoda. Aj naši landlordi nie sú v dome. Môžem si tu sadnúť. Mám tu za sebou mačičku. Ahoj. Ahojky. Bubka. Ja tu mám takto svoj setup. Mám svoju yogurt bowl, svoju ľadovú kávu, svoju vodu. A akurát teraz zapínam telku a idem si pozrieť Love Island America. A tu máme druhú cicu. No, Dada prišla z roboty a máme trošku času na to vyskúšať naše auto. Teda, že či funguje a neviem, čo s tým je. Dobrý. Sa fotíme? Trošku. Ideme test driveovať toto auto. Neviem, čo vám mám k tomu viacej povedať, proste toto auto nefunguje tak, ako sme si mysleli, že fungovať bude. A ideme skúsiť, že čo s ním je teda zle. Teraz tam nič nie, iba check side light. Zatiaľ akože drivujeme v pohode, neviem. Videli sme nejakú mačkolíšku. Kde je? To má šiška. To je cicula. Tu je. Idem nás drivenúť do tej rieky, dobre poď? Áno! Ja som nevedela, že sa tady aj na koniec tejto ulice. No, vidíš, to by jak pekne išlo do tej rieky. A neznieme nejako zle. Ne, a preraďuje to normálne.
tak ja nechápem. Ono to raz za čas vyskočí. A vtedy to nejde, to musíš radšej zastaviť auto a počkať. Môžeme ísť zajtra vyskúšať ten oný, za to, čo som chcela. To je ďaleko, to je ešte bližšie k Astoria, vieš, ten Cannon Beach a takto. No, jasné. A uvidíme, či to tam dojde. No, však ja už som bola na diaľnici tak 2-krát, takže v poriadku, ja už som zvyknutá. No dobre, tak teraz akože auto funguje, tak ja neviem, no. Idem to ešte ja skúsiť drivovať o chvíľku. Sa nám zaseklo okno. Máš? Nepoužívať toto okno. Radšej strechu. Rozhodli sme sa, že ešte ako mám čas pred robotou, tak skočíme znova do Ulty. A včera nám prišiel paycheck, tak konečne môžem aj míňať peniaze. Akože cure na depresiu je míňanie peňazí, retail therapy a especially keď ideme nakupovať kozmetiku. A dúfam, že nám auto vydrží aj na cestu tam, aj cestu naspäť. Hello, hello, teraz je whole time. Boli sme v tej Ulte a tam som si kúpila tento Dream Coat na vlasy, lebo to stálo iba $12. Tento mini size. Snaď nevypotrebujem celý mini size na jeden raz. Potom druhú vec, Airbrush Setting Spray od Charlotte Tilbury. Potom sme boli vo Walmarte a tam som si kúpila už moju usual, konečne som si kúpila Celsius v Amerike. To je jediné, čo mi môže dať energiu v mojom momentálnom štádiu, lebo káva mi nepomáha. Ale potom som si ešte zobrala tieto proteínové drinčíky, jeden a druhý, vanilkový a čokoládový, lebo asi si začnem dávať iba obyčajnú ľadovú kávu, nejaké ľadové americano alebo niečo také a do toho si budem toto dolievať namiesto mlieka, aby som mala akože proteínovú kávu, lebo som videla niekde na TikToku, že to je fajn. Hlavný bod programu, čo sme si kúpili vo Walmarte, kura. Normálne kura v taške. Za $3,80. Celé kura. A tým, že nestíham do roboty, ja som si to chcela kúpiť ako obed, tým, že nestíham, tak si to kúra začnem jesť teraz v aute. Dala by som si ho fakt, len nechcem si to tu na seba položiť, lebo budem celá masná. Ahojte priatelia, ozývam sa vám znova z auta. Tento raz mám konečne half a day off. Takže pol dňa mám voľno, trávim ho spolu s Dadou a dneska som už teda pracovala, je po obedie a ideme trošku na road trip po výhľadoch na pláže, po tomto Oregon coaste. Vlastne však pôjdem vám rovno ukázať tento výhľad, ja som ho ešte nevidela, boli sme už na prvom, kde som zabudla vlogovať, takže ospravedlňujem sa a bol to fakt, že krásny výhľad, ale môžete sa pozerať na môj Instagram, určite tam mám už uploadnuté fotky odtiaľ. So pretty! OK. Vlastne ukážeme vám aj naše auto, keď už sme pri tom. This is her. A voláme ju Ruleta. Rulet. Ale je bubka, keď poslúcha. Áno. A keď rulet, keď neposlúcha. Voláme ju rulet preto, lebo s ňou je to naozaj akože každá jazda jak ruleta. Podľa mňa, podľa toho, jak sa ona vyspí, tak podľa toho je akože taká jazda, že vlastne ona bubka, ako keď sa vyspí zle, tak s ňou nezajdeme úplne ďaleko a keď sa vyspí dobre, tak očividne aj na ten Oregon Coast s ňou vieme zájsť. Dúfame, že dneska má dobrú náladu bubina až do konca dňa. Tu je ďalší výhľad, ktorý nevidíme, ale tam toto čo je? Wow! Mne je zima, dala som si na seba hudisku. Toto čo je? Uj, je to krásne. Depresia odišla z môjho tela v tomto momente. Turns out, že potrebujem iba viac day-offov. Toto akože trošku feels like nejaký pralec, nejaký Havaj alebo také niečo, akože nie je toto moje pozadie, akože možno aj to. Skôr táto strana. Ďalší výhľad. My sme, že na konci sveta.
Hello. Hello. Je nový deň a ja zase vlogujem. Máme s Dadou konečne spoločný day off. Tak som sa rozhodla, že vás zoberiem zase so sebou. Pôjdeme na nejaké naše endeavors. Mali sme ísť pôvodne do Portlandu a mega sme sa na to obe tešili. Ale tým, že naše auto nám spôsobuje proste veľa problémov, tak sme sa rozhodli, že ho musíme dať pozrieť nejakému mechanikovi. Toto bola pred pár dňami vo vedľajšom meste za jedným mechanikom. Turns out, že tento týpek sa vlastne nikdy ani nešlapol. On sa akože s nami dohodol, že tam bude, no a nakoniec Dada tam bola. Našťastie nie sama, ale s jednou kolegyňou. Bola na nejakej random adrese, v nejakej random uličke. Že vraj to bolo dosť sketchy. Čiže nikto ani to auto nepozeral. Tak som to hovorila môjmu manažerovi a ten má syna, ktorý je že vraj mechanik a hovoril, že bude tento týždeň niekedy v tom našom meste, takže by sa nám mohol pozrieť na auto. No a akorát včera mi povedal ten manažer, že no, že zajtra bude môj syn v meste, tak sa vám môže pozrieť na to auto. Tak ja, že akože super, hej, že mega sa z toho teším, že sa nám dneska niekto pozrie na to auto, ale zároveň som proste taká smutná, lebo sme chceli ísť konečne do nejakého väčšieho mesta, popozerať sa, takto. Ale nevadí, akože budem rada, ak nám to auto bude fungovať, budem radšej za to, aby to auto fungovalo a do toho Portlandu môžeme ísť proste ďalší týždeň, než aby sme išli do toho Portlandu dneska a niekde na polceste by sa nám pokazilo auto. A teraz akurát som zaparkovaná pred bankou a čakám na Dadu, kým si vyrieši svoj bank account, lebo ona ešte nemá americký bank account. Takže som tu ako taká mami. Počakám na svoje dieťa. Srandujem, my sa totižto akože takto ráno vozíme do roboty, lebo toto auto sme si kúpili vlastne na tretiny ja, Dada, ešte jedna baba. A my vždycky robíme inak. Čiže my sa musíme ráno voziť do roboty navzájom. Ja väčšinou teda tento týždeň som väčšinou vozila do roboty ja Dadu, lebo robila od 6 alebo od 6:30 a ja som potom robila od 7:45, takže som vstávala proste s ňou, odviezla som ju do roboty, vrátila som sa domov, spravila som si raňajky, nachystala som sa a išla som ja do roboty. No tak to aj keď si splitnete auto na tretiny, ale som rada, že sme si ho splitli, lebo aspoň som nemusela platiť toto celé sama. Takže vlastne z plánu, že ideme do Portlandu, sme to zmenili na to, že ideme do Astorie, čo je vlastne toto mesto tu, kde sme teraz. A z tejto Astorie pôjdeme potom do ešte jedného vedlejšieho mesta a tam chceme ísť trošku na shopping spree, lebo nebudem vám klamať, máme depresiu, akože úplne že real shit, depresiu, depka staví. Nie je to tu úplne americký sen, ako som si predstavovala. Počkať, čajka ide. Čo sa stalo? Tomorrow at 2:30 p.m. Excuse me? Nikto tam není, ale že nemajú žiadne available appointments right now. A že nemajú. Že ona, tá čo mi to robila, tak ona že iba v trainee, že ona mi to nevie setupnúť. A zdala mi na zajtra na 2:30 appointment. Ja končím od druhé. Ja viem, však ťa vyzvihnem a rovno pojeme sem. No. Live. Tak ideme dneska nakupovať. Kam ideme? Do tých troch obchodov, čo tu sú. Do toho jedného, ako sa volá? Tractor Supply. Tractor Supply. Ideme do Tractor Supply, lebo že vraj tam majú Carhartt, takže ideme sa na to pozrieť. Keď sa meníme na mužatky, tak trošku. Dneska sme konečne namalované, dneska konečne vyzeráme akože dobre, lebo ja už sa cítim ako chlap, reálne, úplne, že úprimne sa cítim ako chlap, keď chodím do tej roboty. Ja nosím jedno oversize tričko a jedny gate celý týždeň a už som sa potrebovala prezliecť. A akože momentálne umieram od tepla, lebo mám na sebe dlhý rukáv a som si myslela, že keď si dám akože priezvitné dlhorukávové, tak mi taká zima, tak mi také teplo nebude, ale umieram tu. No, ale anyway, dúfam, že táto shopping spree bude úspešná a že táto shopping spree bude úspešná a kúpime si aspoň nejaké nové oblečenie, aby sme boli excited z niečoho. A potom pôjdeme jesť. Takže aj na to sa teším. Takže poďte s nami. Svojim deťom poviem, že toto je Brooklyn Bridge. Strašne to tu smrdí rybami. A hľadíme ešte aj nejaké bezdomové zakajenia. Krásne. Mám svoju iced coffee, takže už som spokojnejšia. Ale ideme do nejakého toho
nejakého ďalšieho supply store nájsť nejaké Carharty a neviem aké veci. Realtree, snad nájdeme niečo Realtree. Tu sme pri fejkovom Brooklyn. I'm gonna tell Macy's that this was San Francisco. This is New York. Nie, San Francisco, ak sú to kopce. Jaj, áno. Také fejkové San Francisco. To je také pekné, také, že Norsko. Čože? Tu zrecyklujem a ešte z toho bude voda pitná. Fuj. Fuj, sme, ježiš, key in ignition, pardon. Momentálne sa nachádzame v strede ničoho a ideme tu nakupovať, lebo všetky fucking americké nákupné centra v týchto malých mestách vyzerajú takýmto spôsobom, že proste tu je parkovisko a tu je nákupné centrum, hej, sú tu 3 obchody a ideme do Rossa, čo je toto? Ross Dress for Less. Martensi za $60. Tieto konversky, to čo? Potrebujem. To sú že Skechersy. To sú že Snoop Dogg Skechersy. Týmto by sa neskončilo naše kamarátstvo, keby to si dám na seba. Dobre. Čo máš na nohách? Črievicu. A ja mám čo na nohách? Ryžsky. Outfit check. Nemôžem zdvihnúť nohu. To sa nosí teraz. Tieto barby chcem. A tam sú zrkadle. Dobre, v Rosse sme si obe kúpili, nezamkla som auto, v Rosse sme si obe kúpili Realtree tričko, ktoré má na sebe Shreka, prosím pekne. Potom vám ho ukážem, je úplne svetové. No a teraz sme v našom hlavnom bode. Pomoc. Druhá Zara. Sem chodíme na miesto Zary. Hi. Oni tu majú šlajch. To sú tie také unikorny, ktoré ja som v dráčiku strašne chcela. Smrdíte tu ako kôň. Ja som našla toto. Ja som videla ja, ale... Toto je vyslovene proste, že nejaký outdoorsy, športový, neviem, koniarský obchod. Víš, koľko to stojí? Nejakých $60 alebo koľko? Chcem vám dať trošku menší haul z toho, čo sme si kúpili. S Dadou sme sa rozhodli, že si kúpime mäčie tričko. Toto je ono. Každá z nás máme rovnaké tričko. A ďalšie Realtree tielko, ktoré som našla, bolo toto. Tam, že New York. Som síce v Oregone, ale to nevadí. Páčilo sa mi, neviem s čím si ho dám na seba, kedy si ho dám na seba, lebo v Seaside je 5 stupňov pocitovo, takže na tielko tam počasie nie je, ale myslím si, že at some point ho využijem. Boli sme teraz v hentom onom truck shop, či Tractor Supply. Nič tam nemali dokopy, to nevadí, nezastavujeme sa, ideme sa najesť, potom ideme ďalej a ideme do TJ Maxxu a asi pôjdeme pozrieť ešte Goodwill, ak budú otvorené, lebo je to všetko ako keby v rovnakej area. That's it, možno ešte pôjdeme do Walmartu a to je všetko na dnes. Náš zamestnávateľ nám ukázal jeden mexický stánok, ktorý je hneď, že tuto, takže odtedy sme tam boli čo, 2-krát asi, alebo dokopy sme tam boli asi 2-krát a mega dobré jedlo tam majú, takže ideme to skúsiť, dúfam, že budú otvorení. Takže toto je ten truck, v ktorom sme a toto je naše papko. Tešíš sa? Mega sa teším. Takže naša appointment bola cancelled práve, takže sme mohli ísť do Portlandu. Mali sme aj tak pekný deň a aj tak ešte budeme mať retail terapiu. No. Toto hituje za každým. Budeme mať 300 kg. Nevadí. Toto je moje druhé jedlo dneška. No moje. Je 17:30. Toto je náš obed. Dobré ráno. Dobré ránko. Už je... Počkajte, nastavím to tu. Pozerala som sa, či vyzerám dobre. Nebudem to komentovať radšej. Máme tu ďalšie ráno. Ja som nedokončila vlog,
lebo včera sme už fakt iba išli nakúpiť groceries, prišli sme domov, išli sme po Sašu, čo je to naša tretia kolegyňa, čo s nami šeruje auto. A v podstate sme zjedli večeru a išli sme spať, čiže už to vôbec nebolo nejako eventful. Viem, že som neurobila moc z toho, čo sme kúpili, ale minimálne teda akože väčšinu vecí som vám ukázala. Potom som si kúpila nejaké ešte beauty blendre a nejaké moje groceries. A odpadol mi necht, že si ho musím prilepiť. Teraz je 6:30 ráno a ja otváram príchuť Celsiusu, ktorú som ešte nemala a idem do gymu. Dáme taste test. Mňam, mňam, mňam. Tento Celsius je mega dobrý. Posledné 3 razy, kedy som mala Celsius, bol úplne nechutný. Tie príchute boli fakt že hnusné. Takže som rada, že táto chuť je celkom fajn, lebo by mi to asi zrujnovalo ráno. Dôvod, prečo idem takto skoro do gymu, je, že o hodinu mám teda viesť babi do roboty a o hodinu na to mám ísť ja do roboty, keďže vlastne by som nemala úplne čas ísť do gymu dneska. Takže som sa rozhodla, že vstanem skôr a idem cvičiť. Čiže nemám úplne čas sa tu vykecávať. A chcela som vám povedať iba to, že sme sa dostali na koniec tohto vlogu. Ak by ste chceli, môžem vám ukázať môj gym z 80 rokov, niekedy inokedy v najbližšom vlogu. Ale na teraz sa s vami lúčim. A som rada, že ste to so mnou vydržali pri tomto chaotickom vlogu a ak by ste chceli vidieť hociaké veci z Ameriky, tak mi dajte vedieť. Keď pôjdeme do nejakého väčšieho mesta, ja neviem, ja vám spravím taste test úplne hocičoho, dajte mi vedieť a budem rada za hociaký feedback a dúfam, že ste si užili teda toto video a vidíme sa pri ďalšom. Ja idem cvičiť a vy sa majte pekne. Čaute.